ďalšie dary, vernisáži, strednoeurópskoľudné fotografie. Snažíme sa o takú koncepciu výstavnej činnosti, že každá galéria vlastne sa zameriava na niečo iné. A dosť často sa nám to darí, takže druhé poschodie je avantgardný fotograf český svet známy Jaroslav Lesler. Ak ste ho nevideli, je stále otvorený, otvorená výstava, môžete sa aj pozrieť. Ale teraz sa budeme venovať mladej fotografke Andrii Junekovej, ktorá má výstavu pod anglickým názvom, kto nerozumie, tak ho preloží, No Man's Land. Zem nikoho. A jej kurátorka, ktorú predstavila pani Juneková, ktorá som teda robila tento projekt, Martina Biskupová, nám povedia o tejto výstave. Ináč text tam je, ale ja by som teraz neviem, či prvé dala slovo kurátorke a potom autorke. Alebo páči. No, dobre. Tak ja vás tiež chcem privítať na otvorení výstavy Andreje Junekovej, slovenskej autorky, ktorá sa primárne zaoberá výtvarnou fotografiou, ale takisto rôznymi intermediálnymi presahmi. V nasledujúcom projekte, ktorému sa dlhodobo venuje, ktorý sa volá teda Zem nikoho, No Man's Land, tematizuje fenomén schatralého komplexu kastiela renesančného Moravanov nad Váhom. Na celú problematiku nazerá z takých dvoch úhlov. V prvom rade do celého projektu veľmi citovo zaangažovaná. Tento kaštiel pre ňu predstavuje akýsi privátny priestor, keďže tu prežila mnoho času s rodičmi a so svojimi blízkymi počas pravidelných pobytov, ale takisto zároveň prezentuje aj akúsi schátralú anonymnú budovu bez nájomcov a obyvateľov. Je to až akýsi mytický priestor. Vyjadruje tak kritiku k súčasnému stavu, žalostnému pomerne tejto pamiatky a tohto komplexu kaštiela s parkom. Pre jej záber je symptomatická predovšetkým citlivá práca so svetlom a napriek niekedy až bizarným kompozíciám, ktoré môžete vidieť, snímky neobsahujú nič inscenované. Tu celú myšlienku dopovedá aj výtvarná, teda výstavná inštalácia tejto výstavy, ktorá obsahuje nielen čierno-biele, ktoré sú tam fotografie a farebné fotografie, ale takisto aj veľmi sugestívne video a projekciu, ktorom autorka komparuje teda nielen súčasný stav, ale aj minulý stav teda kaštieľa celého komplexu. Takže toľko v krátkosti a by som vás teda chcela ešte raz privítať na tejto výstave. Ďakujem, ja by som teraz dala slovo autorke a keďže sa počuje, že teda na tejto budove osobný vzťah, ja matne viem, že existuje také niečo, čo bolo do nejakých od 60 rokov, to bolo vlastne dom architektov a výtvarných umelcov až do roku 2003, keď sa to vlastne takým veľmi pohodlným spôsobom sprivatizovalo a odtedy to vlastne takto chápa. A vlastne môjim nejakým zámerom prvotným bolo vlastne tam prísť, vlastne to vidieť a potom sa to tak vlastne odvíjalo všetko od toho, to, čo už tu bolo vlastne povedané. Takže myslím, že to netreba uporečniť o tom už, ale by som vás rada pozvala na firma, ktorá vznikla ako tento účel, ktorá to o mesiac predala vlastne o niekoľko miliónov navyše týmto Slovincom, ktorí si na to zobrali vlastne úver, zaťažili to celé vlastne veľkou hypotékou, ktorú nesplácali a v zápätí respektíve vlastne prestali platiť energiu a všetko, ale to začalo vlastne chátrať. To je
A bolo to štátne? Bolo to štátne maja, teda to bolo. Ministerstva kultúry. A ako vypoviem, akože vyjasnenete, ale ako ministerstvo kultúry, to nikto nemá. No. Sledujete, nie? Sledujem tak akože, ale tak bolo mňa to boje, že tlaky, že to bolo vlastne, akože bolo kraj, to bolo teda zákonnostné informácie hovoria, že to bolo vlastne taká, keby dlhodobo pripravovaná akcia. Aha, na to, aby sa to zničilo. Nie, na to, aby sa to predalo. Ale keď sa to na koncu zničilo, hej? Predalo, tam neviem, akože sa zničilo, ale tam sa to zase akože tak predkrali peniaze. Takže, ale ako vysleduje, teda ide o zničenie, alebo? A podľa mňa výsledku môžete prepráť to peniaze a viac je to už nikomu nezaujíma, ako keby. Takže, ako... Ja by som alebo nevýra. No, sú tam bezdomovci momentálne. Ja by som vás chcela povedať, že ak by náhodou niekto nepoznal tento moravanský kaštiel, tak je teraz veľmi... Treba mi svetiť, aj keď neviem, či sa tam niekto dostane. Ale každopádne je to všade v médiách, teraz momentálne už také veľmi známe, aj proste plus sa to práve dostáva. Hej, takže keby to niekto vyslovene nepoznal, tak proste je to teraz veľmi také sprokanované. Ale asi vy určite neviete, ale vy posledujete skôr, že si tam z decembre, takže... No ono je to také zvláštne, že vlastne ešte teraz sa vlastne niečo prebehla taký kauza, že vlastne majte vo toho pozemku, je nejaká slovenská firma, nejaký vlastne nejaký smeracký činiteľ, my si vlastne kúpili celé tie pozemky, aj park, aj a to je také akože absurdná vec, že vlastne kaštiel patrí niekomu inému a vlastne pozemky patria nejaké kaštiel. A keď asi porovnateľnejšie asi ako viete? No to sú 40 hektárov, vlastne sú tie pozemky. Bubnarice z Polenské. No, to je väčšie. Bubnarice je väčšie určite. To je väčšie? Väčšie ešte. Určite, okej. To je v podstate toto komplex na nejakých 35 izviek, plus ešte nejakých 10 ateliérov, a ešte také spoločenské budovy a tak ďalej. Tak to len tak akože na okraji. Podľa mňa inštalácia je úplne super. Fotky sú teda tiež super, ale obsah a o čom hovoria je úplne hrozné, ale my to nevyriešime, takže snáď sa to vyrieši. Neviem, že sa vyrieši, takže nech sa páči. Budeme radi, keď budete pozývať aj svojich známych, aby sa prišli pod veľmi zvedavé svojich výstava za to. A vo veľmi veľkom kontraste s pohornou, ale myslím, že do súčasnej výstav je jedna z najlepších za posledné obdobie, ktoré bolo.